krásne oddelenie. A následné zahnanie do penu. Krásne zahnanie. Žltá jednotka je číslo pre Jozefa Horváta, Wendy Krejčíkovou. Táto dvojica zastupuje Western Klub Horvátek. Žltá jednotka je číslo, ktoré oddeluje práve táto dvojica. Horvát Jozef a Wendy Krejčíkovou. Žltá jednotka. 30 sekúnd do konca. Do konca limitu Jozefa Horváta. Modrá jednotka. Modrá jednotka pre ďalšieho súťažiaceho Lubomír Urban a Ajša so štartovým číslom 90. Dvojica, ktorá bola veľmi úspešná aj v polometriku a takisto je aj teraz. Veľký potlesk poprosíte Lubomíra Urbana a Ajšu. Len 17-ročný chalan. Veľmi talentovaný. Kráva ešte talentovanejšia. Veľký potlesk. Už len deviatku presvedčiť a vyšlo do penu. Stále máš čas. 30 sekúnd má Lubomír do vypršania časového limitu. Podpordení. Naozaj skvelý výkon tejto dvojice. A je... Tak to je veľká smola. Dvojicu Samotaj Zoltán a TV Bobby King. Začupujúci Maďar Lomáš, Divačík. Poprosím veľký potlesk. Podporte túto dvojicu, posledná súťažiaca dvojica v disciplíne kettlebelly. Posledná dvojica prvého kola. Červená dvojka. Červená dvojka. 30 sekúnd, 30 seconds. 30 seconds. Samotaj Zoltán. TV Bobby King. Dvojca, ktorá práve hľadá červenú dvojku. Čas. Viem. Ja verím, že si to obhájí, alebo ešte zlepší. Strieborná dvojka je číslo, ktoré hľadá táto dvojica. Podporte tých jazdcov. Strieborná dvojka. Krásna čierna. Prvýkrát mimo stáda.
Žoltý má stále veľmi dobrý čas a snaží sa oddeliť čiernu dvojku spolu s Achadom. Striebornú dvojku. Pre dvojku Žoltý, Varga a Achad. Snažia sa oddeliť striebornú dvojku. Oddelené. A Tina to istá dopredu. Poď. Stop čas. Kamenný rán Slovenská Lúča. Biela trojka. Veľmi krásna práca. Peťa Dulová a Petita Shining Star. Ale no tak. Veľká škoda. Poď, pridaj, a ne krava. Podporte túto dvojicu. Peťa Dulová a Petita Shining Star. Veľa práca. 30 sekúnd do konca. Teliatko je už na poli rozhodnuté, že tam pôjde. Už ho tam len zahnať. My povieme už len, ale je to veľmi ťažká práca. Ich sponzorom je Lion Car, Banka Bystrica. To práve preto, že aj seba, vieš. Dobre, Lucia Dulová a Arkansas. Snažia sa oddeliť zelenú trojku. Zelená 30 sekúnd do konca. Kukírová Mária a Ahmed Ibanel Gazal hľadajú modrú jednotku. A ja si myslím, že tým podletkom nemusíte šetriť ani pri tejto dvojici, ale podporte ju. Určite im to pôjde ľahšie. 30 sekúnd do konca. Modrú jednotku hľadá Mária Kukírová a Ahmed Ibanel Gazal so štartovým číslom 167, zastupujúci hráč na striebornom jazere. Teliatko je oddelené a teraz to už len stihnúť, ale už je stop čas pre túto dvojicu. Mária Kukírová a Ahmed Ibanel Gazal. Veľmi späť. Štart povolený pre Borisa Tóta a Destiny Dream. Žltá jednotka je číslo pre Borisa Tóta a Destiny Dream, ktorí opäť zastupujú rád na striebornom jazere v Galante. Takže opäť tu máme domáci. Špeciálne so startovým číslom 124 Boriso a Destiny Dream. Táto dvojica hľadá žltú jednotku. Joseph Nabel is not going to go. It's already getting ready for the ride.
Jozef Nádor, let gonna go. Oh, OK. Takže Jozef Nádor nejde, sa nepostaví na túto disciplínu, takže sa pripravujú Branislav Šabulatúra, Kamari Solano, ale zatiaľ vidíte Borisa Tota, ktorý má 30 sekúnd. Boris Todt a Destiny Dream so štartovým číslom 124 majú posledné sekundy na to, aby oddelili žltú jednotku a zahnali tela do penu. Zatiaľ sa pripraví Branislav Šabulatúra, Kamari Solano a za ním